Iza, Zajová mama, Jelenec 2008. Normálne jak šteká, tak proti. Aby on sledoval a stále štekal. A ty ho naučíš aj troška tej... že bude toto robiť, ale pôjde tak, akože... Vlastne on musí sledovať a štekať a čakať, keď mu ho dá. No. A toto týmto chodení dá, vieš? Normálne... Na to je ešte brzo, ale... No! Hej, zbíjam ťa! Dobre, s púšťačkou. Puš! Nie! Zo! Výborne! Dobrá, bambulka, stoj! Puš! Po hlavu. Dostaň. Pomaly. Sedni. Tak. Trskaj! Výborne! Ona musí mať z toho radosť. Izo, ke mne! Ke mne! Ale ona ľubí mňa. Nie teba. Iza, Iza. Toto je Iza, Zajová mama. Hej! Hej! Pochváli, Janka. Aj, to je dobre, to vydrží. Ale ona nemôže dýchať, ona má špatnú zákupu. Trénujeme púšťačky, nie zákupy. Ne, my potrebujeme pořádný zákup, ale zároveň aj to. Ona nemohla vôbec dýchať. Sedni! Hej! Hej! No, toto je super. To je super. Sedni. Dajte ešte raz na tú väčšiu vzdialenosť. Normálne pretekársky vzdialenosť. Stoj tam. A stoj tam. Aj hladké? Nestoj hneď. To hladké. Hej? Nič sa nestane, on dá pozor na to, aby bola veľká voda. A tam ostan stane a staje jej aj púšťačku. A potom kľudne príď a jej tu poviem sadiť. Videl si ten první zákup za hody. Ale jasné, že ale dobre, a to nebolo skrz toho. A
Ja ti poviem čo to bude, čo poviem. Hej! Sedni, pristupni. Ľudia, neboj sa, nič je tak. To bol ten prvý zákon.